Ďakujem za slovo. Do rôzneho by som chcel zopakovať jeden príspevok, ktorý som prednášal na starom roku už na jednom zastupiteľstve. A jedná sa o občiansky podnet, ktorý následne som nejakým spôsobom rozpracoval alebo dal nejaké podklady mestu a jedná sa o protipovodňovú úpravu, respektíve o rekonštrukciu mostu na Medzipotočnej. Uvádzal som teda, že tam ten most, ktorý v súčasnosti na Medzipotočnej je a ktorý sa pri popovodniach teda opravoval, lebo sa narušila statika, tak je potrebné čím skôr dať do stavu zodpovedajúceho prietoku vody, ktorá je v danej lokalite daná, či už storočnou vodou alebo tisícročnou vodou. Tieto presné definície to už nechám na projektantov, ale bola spracovaná taký rýchly návrh štúdie, teda čo by sa s tým mostom malo robiť. Bolo to predložené na mesto. Ja som povedal, že zatiaľ nebudem k tomu robiť nejaké uznesenie, ktorým by som teda to dával odsúhlasovať, ale chcel by som teda poprosiť mesto. Bolo tak hovorené v starom roku, že nie je na to nejaký finančný obnos na tú štúdiu, že sa to bude riešiť v novom roku, tak teraz vlastne sme v novom roku, začína jar. Chcel by som túto tému zase posunúť ďalej, takže to je prosba, aby sme s tým išli ďalej, aby sme tú štúdiu nejako skúsili dať urobiť a dozvedeli sa, čo ďalej. A potom sa musí samozrejme robiť projekt, potom nejaká úprava. Ja už som sedel aj s nejakými stavebnými firmami, ktoré sa zaoberajú takýmito stavbami. Nie je to nejaká náročná činnosť celé to tam urobiť, dalo by sa to do 2 týždňov celé zrealizovať. Samozrejme, že nejaké tam tie náklady vyskočia, ale celé je to o tom, teda, že ak sa ten proces rozbehne, nastaví a tie veci sa dohodnú. Takže to by som chcel poprosiť, poďme to ďalej posunúť. Ďakujem. Môžem reagovať? Takže ja budem priamo reagovať na pána Kušnira. Tá téma neostala teda chladnou. My sme v januári mali k tomu aj poradu s investičným oddelením, kde teda sme odsúhlasili aj s primátorom, aby kolegovia kontaktovali pána inžiniera Sedláka kvôli objednávke a aby sme sa pustili teda do tej štúdie. S tým, že máme tam nejaké požiadavky za mesto, ktoré boli u nás diskutované na internej porade, to by som veľmi rada teda, že si preberieme mimo zastupiteľstva, nie kvôli tomu, že máme nejaké tajomstvo, ale že by sme si prebrali nejaké detaily, ktoré sme diskutovali s pánom inžinierom, a ktorý nám ale povedal, že aj keď sa vypracuje štúdia, nenahradí to potrebnú následnú projektovú dokumentáciu. Čiže na teraz sme si kvázi aj interne schválili, že uvoľníme na to peniaze a teda pôjdeme do toho, že sa vypracuje tá štúdia. Takže ja som to aj dneska overovala, alebo som očakávala, že sa budete na to pýtať. Takže rozprávala som s pánom Kačaným, ktorý to mal pridelené ako úlohu, takže objednávka doteraz nebola ešte zrealizovaná, ale že sa spojí s pánom inžinierom, aby teda dodal novú cenovú ponuku, aby nám to nejakým spôsobom korešpondovalo na tie mesiace, ktorú môžeme akceptovať ako mesto. Ďakujem, dobrá správa, ďakujem.